Dneska Ondri spálil listy v záhrade. No! Dobrý center! Oni to vraj ani nezapáli. Kurva! Dobrá. Dobre, poď naspäť, vrácaj na polku! Poď! Nemôže byť odceť, bola od neho! Áno! 16! Poď, Luka! Ježiš! Kokos! Luka! No! Napáľ to! To je on! A Yokozuna teraz ide. To je ona! Gól! To pi... Koniec. To je ona! To je ona! To je ona! Nedovoľ mu strieľať! Dobre, Jer! Dobre! Aj! Dobre, Jer! A pol litra vína vypije za čiarami. Krásne! Krásne, Jer! 10 minút. Dobrá strela. Piči. Nemoj nic, nenatiahol nič. Kurva!